Potom, jak som prestal natáčať, všimol som si, že vlastne to tak zalagované, ale kvôli tomu, že bolo zapnuté natáčanie, takže čaute u dnešného videa. V dnešnom videu budeme hrať Error 422. To si všimajte. Takže vytváram si nový svet. To som akože moc som to robiť nechcel, ale tak to už toto na to by som nespravil. Koľko som ja začal, tak mi to nereaguje. Ja to môžem kakať. Ježišmaria, zase to bude 2 hodiny. No hurá. Zdám si... Keď som sa poznal, že si dám easy. Dám si Create World. OK. Zatiaľ, kým sa to načíta, zatiaľ like odber. A neviem, čo môžeme čakať. Ale že to aspoň bude o niečom. Lebo chvíľku mi nešlo natáčať na počítači. Ale konečne som to opravil. Po 4 rokoch. Zatiaľ 0%, super. Jedine čo vidím, tak sú písmenka na tapete, keď sa to načítava. A je to ešte zalagovanejšie než môj telefón. Vlastne dosť na mojom telefóne, lebo tam to viem, že mi to išlo 12 fps. Takže nejak tak. No hurá, 2%. To je niečo. 18. Hurá. Sa jedno. Ako kolečko je plné, ale percenta nie. Hurá. Čo? To bol 100 a zrazu 55. What the fuck? No, chceme 100%. Mamma mia. Tu, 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 tu. Prečo ja? Komu počítač otázku fúkať, ale... Prosím. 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 Prosím, prosím, prosím. Prosím, radšej... To je tretíkrát, že mi to skreslilo, ako si nereaguje. Jo, som tu. Pamätám si, že predtým mi to išlo trošku na no vidíte, čo som myslel. A keď sa kúrem dole na tie srdiečka, tak asi neviem, na koľko FPS mi to ide. Aha. Poľca mojej F3 sú iba random veci a inak je to ukazuje 0 FPS. Beto môžem sa aj. Nebol si dobře, se to zlepšuje. Lebo keby ste mi povedať, že dá najmenšie render distance. Pěkně k ničomu. Pluskem si môžem dať, to je pravda. Ja to mám úplne k hube. Ale nemali to oddialiť, pretože tieto zbrlosti sú dnes ešte minimal. Ukáž, bude to lepšie? No, je to lepšie. Tak to neslíka ako ten rolograf na telefónu. A počítač by to sa ani zobrať. OK. Mám už 2 dreva. By the way, nemám originál L422. To je moc bezpečné pre mňa. Ale hrám 21 mod. Bo keď sa otvoril F3, tak tu je, že prečo ako dá 1.21.1 neotvoruje. Čiže toto je hra v podstate mod. Ale hlavne nemám tak či tak. To som mohol čakať. Ježišmaria. Takže ja si vykašlem sticky. Okay. Ako nie je to také hlavne, je to hrateľné. Zatiaľ. Ako neviem, či to bude ste niekomu pozdať, ale hrateľné to je. OK, takže mám crafting table.
Styky sa volajú... eh, no, dobre. Dobre sa volajú styky. A drevo to isté. Že pickaxe sa bude volať... Wooden pickaxe, to je zázrak. OK. No, sorry, tak nesekám to, Bo iba aby ste mali predstavu, tento počítač má doslova 8 GB rámky. Nič moc. Ale sú lepšie než nič. Keď tak, jak stihnem, tak ten mod vám dám do popisku. Ale v podstate stačí iba do toho, čo chce Fergen napísať error 422. Že a tam to vyhľadá. Takže je pohoda. Lebo ako v reálnom seriečko nevidím, hlavu nemám a neviem čo, glitch to asi je, neviem. To som tak dlho nehral. Bo som to sa nechal na video všetko. OK. Pickaxe, sekierka. Neviem, čo som chcel vykrasiť. Lopata a pec. Moje klasičky. Dobre, ja si to zaradím. Dobre. Aj sa to zaradíte, napíšte do komentára. Čakajte, keď sa kúknem do oblohy, tak koľko bude mať FPS? 7. Congratulations. 10. OK, tak ako lepšie než nič. Moc, nestíha to moc. Ježišmaria. A počkaj, že dám toto vpravo hore. Destroy the tree, hold left button. Ešte dobre, tak celú spravím to. Lebo drevo potrebujem. Neviem si získať nejaký jednok. Dobre. Dobre, spravím sa do telefónu, pretože je toto tak zasekané. Keď sa kúkam na tie srdiečka dole, keby som vedel, koľko mám asi plné. Hunger bar. Takže to nevidíte, či máte plné alebo prázdne, pretože ono sa to tak laguje, že ja vidím, že tam mám čierne hunger bary, čierne srdiečka. Proste všetko, čo je možné. Mára toho tutoriál. Ja si určite zoberiem, ale som sa v jaskyni to je jedno. Keď na mne vyskočí tie krásne glitche, červené. Som si vlastne vypol music, aby mi to nešumelo. Neviem, či to bude počuť, ale ja keď zapnem toto, tak to není počuť. No to je zázrak. Alebo teda asi na videu to bolo počuť, ale ja to nepočujem. OK, idem si vykapiť loďku. OK. Ako ja viem, že si tie staré verzie alebo bedrock, si musel vykapiť ešte lopatku a sa mu dať XD. Perfekt. Začína no, nie, dobre. Ups, no, a do loďky. Do loďky. No, dobre. Poďme ísť. Ne, to ešte viacej blokovať do oblohy. Mamma mia. To zase nebude až také dlhé video, ako som si myslel. Takže to steká káva. To musím potom na iný počítač. No to je jedno. Tak ja si postavím domček a neviem. Dobre ešte lebo sa to steká krava. Počkaj, ja sa dám preč full screen a kúknem si to do task managera. Tak na rýchlovku. Kde full screen? Preč tu. Takže počkaj, ja si takto správca úloh otvorím. Mám tu správca úloh. To sa načítava ešte dlhšie než samotný Minecraft. Jo, OK. Procesor nejde až tak veľa. Divné. Počkaj.
Počkaj minúty. 6 hodín nebol vypnutý. Nič moc. Jako neviem, či mám to hrať takto, bo takto mi to ide lepšie.